Po reprezentačnej prestávke a finálovom zápase slovenského pohára odštartovala štvrťfinálová časť Nike Handball Extraligy. Úvodný súboj play-off sa niesol v konfrontácii bratov Mažárovcov. Bojnice hostili Hlohovec, no zatiaľ čo Tomáš viedol domácich z lavičky, mladší Samuel vybehol na palubovku ako za starých čias a 41 na jeho drese znázorňovala jeho aktuálny vek. A keby len to, do pivota si to namieril ďalší bývalý reprezentant Peter Dudáš. Aj preto viedol Hlohovec v tomto zápase v pozícii hlavného trénera Martin Múdry. Vzájomné zápasy týchto dvoch súperov vyzneli mimoriadne vyrovnane. Zatiaľ čo prvý vyhrali tesne Hlohovčania, v odvete boli lepšie Bojnice, no len o 2 góly. 1200 fanúšikov vytvorilo tú pravú atmosféru a tými sa ťahali gól na gól až do 15. minúty, keď najprv Bogár a neskôr Pálež posunuli Bojničanov do trojgólového náskoku. 2 góly Melníka však vrátili hosti do hry. V 22. minúte zverenci Tomáša Mažára zlepšenou obranou a tiež skvelým výkonom Fabiana v bráne potiahli štvorgólovú sériu, a to napriek dvojnásobnému oslabeniu, po ktorej viedli 13-8. Do šatne odchádzali s pohodlným náskokom 16-10. Po prestávke naďalej ovládali dianie, no hostia sa sympaticky nevzdávali. Po šnúre troch presných zásahov dotiahli v 42. minúte na 21-17. Výraznejšie sa im manko mazať nedarilo, vďaka vlastným chybám a nepresnostiam, ktoré domáci nekompromisne trestali. V závere duelu ešte skresali Melník s Péchym na konečných 32-26. V domácom drese exceloval autor 12 presných zásahov Tomáš Bogár, ku ktorému sa pridal 5-gólový Michal Blaho. Hlohovčanov potiahol 8-gólový Mikola Melník, 6 pridal narodeninový oslávenec Lukáš Péchy. Bojnice sa v sérii hranej na dve víťazstvá ujali vedenia 1-0 a pred stredajším duelom Hlohovci majú v rukách postupový mečbal. Sobotnejší program úvodných zápasov play-off, ktorých o postupujúcich rozhodnú dve víťazstvá, obstaral vedúci celok po základnej časti Považská Bystrica a Bratislavský ŠKP, ktorý skončil 8. Považania po suverénnej základnej časti naposledy prehrali vo finále slovenského pohára s Prešovom, čo sa rozhodli hodiť za hlavu a naplno sa koncentrovať na výkon vo štvrťfinálovej časti najvyššej súťaže. Úvod však nezachytili. Od 6. do 12. minúty sa im nedarilo skórovať, čo hostia využili na 5-gólovú šnúru, po ktorej viedli 6-2. V 16. minúte zvyšoval Mikeci na 7-4, ale domácim stačili 2 minúty na 3 presné zásahy v rade a vyrovnanie stavu na 7-7. Po vylúčení Kiša pridali ďalšie 4 a v 24. už vyhrávali Strakovi zverenci 11-7. Keď sa už zdalo, že favorit definitívne zlomí odpor húževnatého a dobre brániaceho súpera, Bratislavčania zabrali a sériou troch gólov dotiahli 2,5 minúty pred prestávkou na 13-11. Záver polčasu zvládli lepšie domáci, ktorí dvomi gólmi odskočili na polčasových 15-11. A to ešte ŠKP prišiel necelú minútu pred prestávkou o vylúčeného Ivániho. Druhé dejstvo odštartovali Považania trojgólovou šnúrou. V 39. minúte Kdovec znížil na 21-15, ale domáci pridali ďalšie 3 kúsky. A napriek tomu, že policajti zbrane neskladali, bolo jasné, že vedúci celok tabulky po základnej časti už víťazstvo z rúk nepustí. Považská Bystrica naplnila papierové predpoklady a po triumfe 31-23 môže už v stredu rozhodnúť o svojom postupe do bojov o medaily. Najlepšími strelcami víťazného tímu boli 7-gólový Andrej Sloboda, 6 presných zásahov pridal Tomáš Valo a 5 Ivan Bystrický. Bratislavčanov, ktorým chýbal Hala, potiahol autor 6 gólov Daniel Ivány. Do Tatran Handball Areny pricestovali v rámci úvodného merania síl v play-off 7 Topolčany, ktorých forma mala v závere základnej časti vzostupnú tendenciu a ktoré nemali v pláne v zápolení s favoritom predať kožu lacno. Od začiatku sa hralo veľmi rýchlo a Tatran viedol po úvodných minútach 5-2. V 17. zvyšoval náskok domácich na 14-8 Carapkin a 6 minút pred prestávkou z chuti strieľajúci López upravil na 20-13.
Hostia sa ale nenechali vyviesť z miery a v závere polčasu skórovali 4-krát, zatiaľ čo majster odpovedal len premenenou sedmičkou kapitána Rábeka, čo znamenalo, že do šatní odchádzali Topolčany s priateľným mankom 17-21. Po prestávke sa obaja súperi zamerali na obranu, čo pochopiteľne zastavilo prvopolčasovú kanonádu a v priebehu 10 minút padlo iba 6 gólov. Húževnatí hostia sa držali na dostrel. V 40. minúte Panovský znížil na veľmi priateľných 23-20 a v 46. rovnaký hráč na 28-24. Rozhodujúci úder Tatrana prišiel v rozpetí 48. až 53. minúty, kedy sa s verencom Mareka Gernáta podaril 5-gólový únik, ktorý bol aj vzhľadom na rýchle tempo a pokročilý čas nad sily Jakubičkovcov. Hostia sa do zápasu vrátili a dokázali na presné zásahy Prešova odpovedať, ale náskok už bol privysoký a bolo jasné, že favorit dotiahne duel do víťazného konca, aj keď dal domáci kormidelník šancu o mladine. Po vylúčení Jakuba Tóta v záverečných minútach domáci skórovali 3-krát a na konečných 40-31 upravil David Turek, ktorému stačilo 8 minút na strelenie 5 gólov. Najlepším kanonierom Prešovčanov bol autor 8 presných zásahov Sergio López, 7 pridal kapitán Oliver Rábek. Topolčany potiahli 2 6-gólovi strelci Daniel Polák a Lazar Panovský. Prešov vedie v sérii 1-0 a už v stredu si bude môcť vybojovať postup medzi najlepšiu štvorku ročníka. Poslednú štvrťfinálovú dvojicu vytvorili štvrté Nové Zámky s piatými Košicami a len málo kto si dovolil tipnúť víťaza. Košičania ako vicemajster sa počas roka potrápili s užším kádrom, výpadkami dôležitých hráčov, no v závere základnej časti boli jediným tímom, ktorý porazil Považskú Bystricu. Novozámčanov ako minuloročných víťazov ligového pohára zase zdobila stabilná forma počas celej základnej časti. A v jej prospech hovoril aj široký káder, no Zámčania sa museli zaobísť bez jedného z kľúčových hráčov potrestaného Gabriela Vatkertyho. Po nesmierne vyrovnanom úvode sa Košičania trhli sériou 3 gólov na 5-3, no klasický boj o každý centimetr palubovky pokračovala v 13. minúte domáci pivot Kocák vyrovnal na 6-6. Hostia po dvoch strelách išli opäť do dvojgólového náskoku, ktorý potvrdil aj v 17. minúte Stráňovský. No následne sa Košičania strelecky odmlčali na dlhých 11 minút, čo Zámčania využili na 6-gólovú šnúru, po ktorej vyhrávali 3 minúty pred prestávkou 13-9. V závere prvého dejstva Baláš s Hruščákom znížili na polčasových 14-12. Po zmene strán si domáci udržiavali dvojgólový náskok, pričom Košičanov brzdili vlastné presilovky, keď dokonca nevyužili na zvrat ani dvojnásobnú po vylúčení Kocáka s Tylandym. Hostia však vyvíjali tlak a v 42. minúte sa im podarilo po sérii 3 gólov vyrovnať na 17-17. Vyrovnanú drámu preťal dvomi gólmi jeden z najlepších hráčov duelu Martin Straňovský, ktorý poslal Košice do dvojgólového náskoku, navyše opäť výrazne podržal spoluhráčov skvelý schejbal a Zámčania začali mať problém. Napriek enormnej snahe sa im už vyrovnať nepodarilo, napriek tomu, že Lukačin našiel recept na prekonanie súperovho brankára. 2,5 minúty pred koncom vykresali nádej Šalgo s Demčákom, ktorý strelil kontaktný gól, ale víťaznú poistku pridal pivot Maguška, ktorý upravil na konečných 23-25. Víťazný tým potiahli 6-gólový Patrik Hruščák s Martinom Straňovským, 5 gólov pridal Vladimír Guzy. 5 presných zásahov do košickej siete nasúkal Adam Lukačín. Nové Zámky tak ako jediný tým nevyužili domáce prostredie a v stredu na palubovke Košic sa pokúsia vyrovnať sériu. V duchu hesla to najlepšie nakoniec odštartoval v nedeľu nadstavbovú skupinu o 9. až 11. miesto súboj 10. Modrý s 11. Martinom a tomuto zápasu nechýbalo absolútne nič. Od úvodného hvizdu vysoké tempo, krásne akcie a vzorný prístup k defenzívnym úlohám zdobili hru obok súperov, vrátane výkonov brankárov, pričom hostujúci Simon Cerovský žiaril ako diamant. Modrania sa rozbiehali pomalšie. Úvodný gól sietil Lackovič až v 4. minúte, keď znižoval na 1-3. Rovnaký hráč však v 9. minúte vyrovnal, no odhodlaní hostia znova odskočili na 2 góly. Hralo sa rýchlo, čo bolo náročné na návrat do obrany,
ale obaja súperi to zvládali bravúrne a v boji o každú loptu si nič nedarovali. Cerovský privádzal domácich do zúfalstva a Nováčik vyhrával po šnúre troch gólov v 17. minúte 11-7. O 5 minút neskôr ale domáci zabrali a trojgólovou sériou nielen vyrovnali, ale Kažik ich poslal premiérovo v zápase do vedenia. Modra už vedenie z rúk nepustila, no Martin sa držal na dostrel. Na polčasových 17-16 znížil Sajc. Do druhej časti vleteli Martinčania dvomi gólmi, na ktoré domáci dvomi strelami aj odpovedali. Vyrovnal Hákon Haldorsson. Následne Modra opäť odskočila. Martin ale otočil hetrikom Hranara Haldorssona. A v 43. minúte mal dvojgólový náskok, ktorý sa mu darilo udržiavať. V 49. minúte ale prišli hostia Ošranca, ktorý sa vypauloval. Napriek tomu ich Hákon Haldorsson posunul do vedenia. Po trojgólovej šnúre viedli hostia v 54. minúte 29-27. V 56. vyrovnal Kažík. Šachová partia kto z koho pokračovala. Zostávalo vyriešiť deľbu bodov. Dve minúty pred koncom vyrovnal Sajc. Famózny Frno poslal do vedenia Modranov. Po vylúčení Púpavu sa postavil na značku 7-metrového hodu najlepší strelec Martina Hranar Haldorsson, ktorý dve predošlé sedmičky premenil. Pri rozhodujúcej však nastrelil žrť a Jureček z dorážky neúspel. Hala burácala. Domáci s istotou bodového zisku mali k dispozícii ešte 12 sekúnd, no Kotásek prihral rovno do rúk číhajúceho Haldorssona, ktorý gólom do prázdnej brány zabezpečil Martinčanom bod za remízu 32-32. Najlepšími kanoniermi duelu boli 9-gólový Michal Frno a Hranar Ingi Haldorsson. V tabulke skupiny, kam si týmy prenášali body zo základnej časti, je na čole Modra s 3 bodmi, druhí záhoráci majú rovnako 3 a tretí Martin 2 body. Záhoráci mali voľno.